Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Všetky naše videá, rozdelené po ročníkoch a predmetoch, nájdete v tejto prehľadnej, pravidelne aktualizovanej tabuľke. Link nájdete v popise videa a na facebookovej stránke Chebik. Pitná voda, morská voda a destilovaná voda. Je každý druh vody rovnaký? Môžeme využívať na pitie morskú vodu alebo nie? A naopak, sú ľad a dážď svojim chemickým zložením až tak veľmi odlišné? Vodu môžeme rozdeliť podľa istých kritérií do niekoľkých druhov. Prvé delenie, o ktorom si dnes povieme, je delenie podľa skupenstva. Ak sa pozrieme okolo nás, vidíme moria, oceány, potoky a rieky. Všetko je tvorené vodou v kvapalnom skupenstve. Ale vodu poznáme aj v iných skupenstvách, a to v plynnom a tuhom. Tuhé skupenstvo majú ľadovce v polárnych oblastiach a plynné skupenstvo zasa vodná para, ktorú pozorujeme pri vyparovaní lesov. Voda v našom okolí nemizne iba tak, ale dochádza k jej kolobehu v prírode. Skôr, ako si povieme o kolobehu vody, si pripomenieme, k akým skupenským zmenám dochádza v prírode. V prvom prípade ide o premenu vody na vodnú paru. Táto zmena sa nazýva vyparovanie. Pri vyparovaní dochádza k premene kvapalného skupenstva na plynné. Vyparovanie prebieha pri každej teplote a môžeme ho pozorovať aj pri varení polievky. Opačným dejom je kondenzácia, čiže skvapalňovanie. Ide o premenu plynného skupenstva na kvapalné. To sa dá veľmi dobre pozorovať ochladzovaním vodnej pary na pokrievke hrnca. Znížením teploty vody pod bod mrazu dochádza k jeho premene na ľad. Táto premena sa nazýva tuhnutie. Opačný dej je topenie a ten môžete zase pozorovať pri topení snehuliakov. Je to premena tuhého skupenstva vody na kvapalné. Premena tuhého skupenstva na plynné bez kvapalného sa nazýva sublimácia. Tento dej pozorujeme pri topení snehu, ale je oveľa lepšie pozorovateľný pri premene suchého ľadu. Opačným dejom je desublimácia, čiže premena plynného skupenstva na tuhé bez prechodu cez kvapalné skupenstvo. Keď sme si už objasnili tieto pojmy, poďme na kolobeh vody v prírode. Pre lepšie pochopenie si to ukážeme aj na našom modeli. My s pomocou liehového kahna zahrieme vodu v banke. V prírode dochádza k zahrievaniu vody v moriach a oceánoch pomocou slnečného žiarenia. Dochádza k vyparovaniu, čiže kvapalná voda sa mení na plynné skupenstvo a stúpa smerom hore. V prírode túto vodnú paru unáša vietor. Vo vyšších nadmorských výškach je chladnejšie. Preto dochádza k ochladzovaniu vodnej pary a ak sa tieto pary dostatočne ochladia, dôjde k ich skvapalneniu a vzniku oblakov. Na našom modeli na ochladenie použijeme Petriho misku s ľadom. Ak sú oblaky dostatočne ťažké, voda sa dostáva naspäť na zem vo forme zrážok. A už podľa teploty tieto zrážky môžu byť vo forme snehu, dažďu alebo krúpov. Ďalšie kritérium delenia vody je podľa miesta výskytu. Kde všade sa voda môže vyskytovať? Voda, ktorá sa nachádza na zemskom povrchu a tvorí vodu morí, oceánov, jazier a riek, zaraďujeme medzi povrchovú vodu. Táto voda je čiastočne aj ľudskou činnosťou znečistená. Okrem toho, vodu znečisťuje aj hlina, piesok či zvyšky rastlín. Vo forme zrážok sa na zem dostáva zrážková voda. Tá môže mať rôzne skupenstvo a môže byť vo forme dažďa, snehu či krúpov. Táto voda má v sebe rozpustené aj rôzne plyny, nečistoty či splodiny spaľovania priemyselného závodu. Ak sa zrážková voda dostane cez priepustné vrstvy zemského povrchu do podzemia, stáva sa súčasťou podzemnej vody, ktorá je hlavným zdrojom pitnej vody.
prechádzaním cez vrstvy piesku a štrku sa táto voda prirodzene filtruje. Niektoré druhy podzemných vôd obsahujú v 1 litri viac ako 1 gram rozpustených minerálnych látok a oxidu uhličitého. Tieto vody nazývame minerálne. Medzi obľúbené minerálne vody na Slovensku patrí napríklad magnézia, budiš, baldovská či fatra. Vodu môžeme rozdeliť aj na základe jej používania. Na varenie, pitie a osobnú hygienu využívame pitnú vodu. Vzhľadom na to, že je pre náš život najdôležitejšia, je potrebné sa o ňu dôkladne starať a neznečisťovať ju. Táto voda je dodávaná do našich domácností prostredníctvom vodovodu. Druhým typom je úžitková voda. Tu by sme mali vedieť využiť na splachovanie toalety, polievanie záhrady či umývanie auta. Na kvalitu tejto vody nie sú kladené vysoké nároky. Preto sa nesmie používať na pitie alebo varenie. Posledným druhom vody na základe použitia je odpadová voda, ktorá vzniká ako odpad ľudskej činnosti, ale aj poľnohospodárstva či priemyslu. Takto znečistená odpadová voda sa už následne nemôže využiť, ale putuje do čistiarni odpadových vôd, kde dochádza k jej vyčisteniu. Voda z čistiarni sa následne vypúšťa do riek. Tak si to zhrňme. Vodu môžeme rozdeliť podľa istých kritérií na niekoľko druhov. Podľa skupenstva je kvapalná, plynná alebo tuhá. Podľa využitia je pitná, úžitková a odpadová. A podľa výskytu povrchová, dažďová a podzemná.